Olympijská pochodeň putuje v týchto dňoch po slovenských mestách, neobyšla ani Topoľčany. Štart posolstva bol 1. apríla v Bratislave pri príležitosti maratónu tradičného bratislavského a trasa vedie Slovenskom v podstate po mestách, kde sú olympijské kluby. Chlapci a dievčatá, predovšetkým, teda mládež oslovujeme, sa hlásia k olympizmu. Chceli by sa priblížiť svojim veľkým vzorom. V Topoľčanoch sa na symbolický olympijský sprievod pripravili. Nechýbal pestrý program na námestí. Počas hymny prešla pochodeň vlastne cez celé námestie a bola odovzdaná pánovi primátorovi mesta Topoľčany. Ešte sme pripravili sprievodné aktivity k tomuto podujatiu a to bolo vlastne vyhlásenie súťaže výtvarnej pod názvom Mám rád šport. Diela so športovou tematikou boli vystavené v priestoroch radnice. Okrem toho žiaci základných škôl vzali perá a papier a olympionikom napísali listy so želaním úspechov. Týmito aktivitami sme chceli podporiť šport v meste Topoľčany, ale aj v celej Slovenskej republike myšlienky olympionizmu. Cieľom bola propagácia účasti výpravy Slovenskej republiky na hrách olympijských v Londýne 2012. Zároveň cieľom bolo pripomenúť si 20. výročie vzniku Slovenského olympijského výboru. Možnosť rozprávať sa so slovenskou olympijskou reprezentantkou nie je hocikedy. Radnica však túto šancu dala topolčianskym stredoškolákom. Bola ňou Zuzana Štefečeková. Otázok bolo viac než dosť. Pýtali sa ma aj na olympiádu v Pekingu, pýtali sa ma jednak vysvetlenie, v čom spočíva moja disciplína. Dokonca technické veci sa pýtali o puške. Profesorov zaujímali financie, ako obvykle. A páčilo sa mi, že boli akční, boli snaživí a boli zvedaví. Samozrejme, treba podporiť našich olympionikov. Je to veľký úspech, že sa prepracovali na olympiádu a veríme, že donesú z olympiády aj vytúžené medaile. Určite si to prajú aj oni, pretože každý športovec sníva o tom, aby sa zúčastnil olympijské hry, aby odtiaľ odišiel so zlatou medailou. My im prajeme, aby sa im tieto sny naplnili. Tu je niekoľko pozdravov našim olympionikom z Topoľčian. Veľa úspechov a nech dobre reprezentujú našu krajinu. Aby priniesli medailu. Držím palce. Nech majú úspechy. Aby povyhrávali všetky medaile. Aby mali šťastie. Veľa šťastia a veľa úspechov a aby sa donesli nejaké tie medaile. Športom nežijú Topoľčany len pred olympiádou. Vedenie mesta na nich nezabúda ani počas roka. Mesto Topoľčany podporuje každoročne čiastko 700 000 € pre všetky športy v meste Topoľčany. Olympijské hry si nenechá újsť ani primátor mesta a toto želá našim reprezentantom. Aby sa im naplnili ich sny a aby mali aj to také športové šťastie, ktoré vždy pri úspechu musí byť.